Čaute želáte a želátky, odkedy som vydal svoj nový rapový album, som úplne hot. No nehovorím. Akcia. Má rád aj mega výber. K nákupu ho zeber a 5 kilo príber. Čo vám poviem, už nie som iba influencer, teraz žijem život rapovej star. Presne tak, Zanzibar, pobrežie, piesok, palmy. A ako správna rapová star som si so sebou zobral aj svoju šťavu. Zlatko! Ďakujem. 100% z Kauflandu. Možno si myslíte, že byť rapovou star je lážo plážo. Nie, vždy to tak je. No nehovorím, práca volá. Áno, prosím, kam idem na turné? Ibiza? Miami? Zlaté piesky? Chcete, aby som bol vašou star na vašom letnom festivale? Nie, ďakujem, ja už lístok na letný festival mám. Presne tak, na letný festival v Kauflande. Nakúp z Kaufland Card dobroty za 30 eur a vyhraj poukážky. Poďte si aj využiť letný festival v Kauflande. Nakúpte za 30 eur, použite Kaufland Card a hráte o 100, 200 a 300 eurové poukážky na ďalší nadúpaný nákup. A teraz si dáme pesničku. Chceš či nechceš, Justina miluješ. Nemáš na výber. Takže sem hoď follow a sleduj.